Priatelia, ako som na začiatku povedala, hudba spája ľudí. Hudba vytvára krásne priateľstva. Hudba spája národy. Ale hudba má veľký, taktiež aj liečivý moment. Pretože predstavte si, v žiari na Tronov nemocnici ležal v kóme dlhšiu dobu pacient. A z kómy ho prebrala jedna úžasná kapela s pesničkou, ktorá má názov Sen krásny býval. A tá kapela sa volá a prichádza zo žiaru nad Hronom Akropola! Áno, prichádza Daniel Ročiak, klávesi Rastislav Pitner a Hanka Maximová. Hanka, no to muselo byť krásne, keď za vami prišiel ten pacient a povedal, že vlastne vďaka vám je znovu na svete. Áno, to bolo na internete, teda na tom nejakom čete alebo áno, na YouTube, keď sa dobre pamätám. Takže ja som len rada. Ja veľmi rada počúvam, že ľudia našu hudbu počúvajú, áno, že sa im páči a že opakovane sa k nej vracajú, k tým pesničkám. Samozrejme. A ešte vieš, keď niečo takéto sa stáva, že vlastne vaša hudba niekoho prebudila k životu. Tak to už je... To je úžasné. Niečo k tomu dodať. Áno. Hanka, prosím ťa. Ja som počula, že vy dneska budete mať nejakú premiéru, nejaká krásna nová pesnička. Áno, áno, budú nové piesne, jedna úplne, úplne prvýkrát. A jedna už bola, myslím si, že raz odprezentovaná, áno, ale tiež je to z tých novších, z tých noviniek. Takže... Tak veľmi sa tešíme. Hudba, trio, Akropola! Akropola!